Dobre, takže vás vítam v druhom týždni. No a pár oznamov teda ešte... ešte som si tam nedal toto. Ovečka nebude, prednášky dostupné niekde na internete sú. Dobre, 10 dní, 10 hodín, 14 minút, 29 sekúnd, či 20 sekúnd. Teraz. To je čo? Deadline. Ale ten čas letí, čo? Ešte pred chvíľou tam bolo 10 sekúnd viac. No, toľko sme už začali. Len tak, orientačne. Výborne. Dá sa to, myslím, že celkom v pohode, nie? Je to vlastne zadanie, ktoré zameráme na jednorozmerné a druhorozmerné polia. Aj tam, že volá sa top secret. Vtipné je v tom, že robíte teda, že nejaké že ľahké šifry. Čiže pokiaľ ste doteraz nevedeli, ako funguje Cezarová, Venierová šifra a nejaké ďalšie veci, tak vlastne teraz sa to naučíte. Hej, čiže z tohto pohľadu je to veľmi jednoduchá záležitosť. Budú vám chýbať akurát dve funkcie, ktoré preberieme dneska na to, aby vám to tá kontrola úspešne zbehla, ale tak to preberieme dneska. Robí to viete aj bez nich, alebo ide o tú funkcionalitu, to, čo vám tam bude chýbať, tak je vlastne, no čo, dozviete sa dneska. No, výborné, aha, dobre, k tomu sa dostane potom neskôr, čiže makajte, už iba 10 dní. Ďalšia vec, to bolo včera, toto tu na, viete, hej, že 28. 29. marca bude hackathon, MLH, odporúčam vám sa prihlásiť, aj keď ste prváci, je to viac menej, že technologická záležitosť, ale odporúčam vám z toho dôvodu, že ten hackathon trvá 24 hodín a nie je lepšia akcia ako akcia tohto typu na to, aby ste veľmi porastli. Za krátky čas veľmi porastiete. Lebo proste reakcia je tlačená na výsledok. A druhá vec je, toto je taký ten, že pravý hackathon, lebo tí ľudia, ktorí tam prídu, ale vlastne on je ešte takže mixovaný. Že polovica účastníkov je z celého sveta, aj z Talianska, a druhá polovica sú Slováci. Čiže oficiálnym jazykom je angličtina. Ja sa tam pokiaľ som dostavil tým zo Slovákov, tak môžete byť akože Slováci. A je to úplne super aj z toho pohľadu, že vlastne môžete byť konfrontovaní, že v princípe, že vaši rovesníci, kde sú niekde inde, hej, napríklad, že v Číne, hej, a kde ste vy, teda, že tu. Čiže je to úplne super. Ak ja spomínam, že je to technologická záležitosť, ale vlastne nemusíte sa toho extra báť. Ide o tú skúsenosť. Totiž to, aj keď prídete tam a že viem programovať v Karlovi, hej, tak nejaký job sa pre vás nájde. Lebo obyčajne práve pri tých prezentáciách sa očakáva, že vlastne, že keď to ukazujete, predávate produkt a vy prídete a začnete predávať, ak včera jeden študent predával jedno zadanie, tak to, že to do list. A teraz spustila aplikácia, ona bola prázdna. Hej, tak rozumiete, tak rozprávajú v databázach, že aké sú to mocné, dokážu v reálnom čase obrovské dáta spracúvať a vieš tam napchať milióny údajov, tak si urobíme príklady a túto urobí jeden inzert, jednu mrkvu tam môže. Hej, alebo teda, že tu máš a toto je elektronický obchod a máš 10 položiek. Hej, takže minimálne akože viete pomôcť určite takým veciam, že budete pripravovať údaje, napríklad len pre tú výstup, alebo tu vlastne ešte pre prácu, ako je nejaká dátová analytika. Čiže to sú veci, ktoré, ja neviem, že tí developeri neznášajú, alebo ich to zdržuje, a pritom na tomto všetko stojí. Hej, vo výsledku. Takže zamyslite sa, ak nie tento rok, tak budúci rok tam určite dojdite, je to pecká vec. A oni robia predvežne nejaké ďalšie akcie, a jedna z nich je dneska. Hej, že budú robiť nejaké, že doneste si laptop, a teraz neviem, ten plátok už neviem, že by som ho videl, mám vyrobiť, myslím, že s Alexou nejaké ovládanie. Alexa to je Amazon, čo? Hej, takže ja sa pracujem s Amazonom a neviem, či tam nemajú všetko nejaké že losovanie, že máte možnosť vyhrať tú Alexu domov. Hej, takže nový spolubývajúci. Sám. To nie je až také zlepé. Dobre, ďalšia akcia, jasné, na Makony deň, ešte sme ho nezrušili, aj keď uvidíme, jak to bude s tou koronou, hej. Lebo veľa vecí sa teraz od tohto tu naobráža práve, že už to nie je ani otázka, či to sem dôjde, ale že kedy. A jasné, a ešte potom to rozmýšľam, aha, to tu nemám, ja to, že to tu nemám. No a kde si mi vypadol slide, no nevadí. Ešte jedna akcia sa robí budúci týždeň. Budúci týždeň bez viací,
čo je taká študentská organizácia, myslím, že v zime ste ich tu videli, že prišli na pol hodinu na prednášku, tak robia taký workshop o IoT, internet veci, čo je vlastne tiež jedna z takých tých, že nových oblastí v informatike. Budú robiť, alebo teda, že budeme robiť, lebo tiež tam budem robiť lektora, tak budeme robiť programovanie v MicroPythone, čiže ak Python ovládate a vás to nejakým spôsobom zaujíma, tak dojdite. A zariadenia, s ktorými sa budeme hrať, budú ESP32. Čiže je to taká, že celkom v rámci toho týždňa, čiže budeme sa rozprávať po anglicky, dojdú tiež nejakí ľudia zo zahraničia, zatiaľ myslím, že majú nejakých 20 prihlásených. A strávime nejaký, ja neviem, zhruba 20 hodín nejakým takým, že kvázi developmentom, kde nejaké, že základy toho, že jak to nakodovať, aby sa to pripojilo na internety a ťahalo, pracovalo s nejakými dátami, tak by to pchalo, vizualizovalo, tak s tým sa pohráme. Stále majú voľné miesta, čiže ak máte chuť, záujem, tak sa prihláste. Zase, je to jedinečná možnosť, nemusíme nikam cestovať, budete tuto na technike, čiže nemusíte nikam cestovať, tí ľudia sem dôjdu zase skúsenosť s nejakými ďalšími kultúrami, s ľuďmi po anglicky pokvákate, hej, čiže do obeda to budú nejaké také tie, že odbornejšie záležitosti, večer budú také, že kultúrne, voľné, ochutnávky, hej, a tak ďalej, čiže a zadarmo. Hej, na stránke je linka, hej, cez celú šírku, takže tam, keď si kliknete, tam formulár vyplňte. Ak náhodou sa prihlásite a že budete mať nejaký problém, že uvoľniť nejakého cvika alebo čo, napíšte mi, tak ja viem napísať tým ľuďom a normálne vysvetlím. Však obecne môžete vymeškať trikrát, tak to je jeden. Dobre, to je všetko. Z vašej strany teraz, dačo? Otvorte okna, hej. No tak ak máte kameň, tak môžete otvoriť, ako hovorí to nakoniec, hej. Dobre, takže môžeme, hej. Ja, jasné. Kde sme to skončili minule? Končili sme pri niečom takom, že čo sme to porovnávali reťazce, čak? A čo to znamená teda obecne porovnať reťazce? Ako zberníky sme porovnávali, ale to nám nefungovalo veľmi. Bo ja som tam začal s takou toho, že ono, som si myslel, že keď do Ačka tam 10, do Bčka tam 10, tak ja zopším A rovná sa B, že mi povie, že true. A že keď do Bčka tam 20 a A rovná sa rovná B, tak mi povie, že false. A v takých reťazcoch to nefungovalo. Prečo? Hej, lebo porovnával adresy, ale nie ich obsah. A takže potom na konci prišli ku tomu, že vlastne, že čo to znamená, v skutočnosti porovnať dva reťazce Cčku. Tak, čiže vezmem ten adresu jedného reťazca, druhého a písmenko po písmenku to porovnáva. A okrem toho, že musí ísť to taká vytrudujúca podmienka, že veľkosť toho jedného reťazca musí byť rovnaká ako veľkosť toho druhého reťazca. Lebo ak jedna veta, že reťazec je Jano je makáč a druhá je Jano, a teraz to porovnáva podľa toho Jana, tak by vidíte, že vlastne sú rovnaká. Buď tam je dlhší Jano, tuto je tiež Jano, hej, a tretí je tak zhora. Ale nie, lebo ten prvý je dlhší ako ten druhý. No, takže ja tu vyskúšam dneska tiež niečo podobné a v princípe vyskúšam niečo také, že str.cpi, hej? Že úlohou bojom momentálne bude to, že ja skúsim, že odrazím sa zase z takej tej skúsenosti zo zimy, že ak mám nejaké, že Ačko sa rovná 10 a Bčko sa rovná Ačko, čo sme vlastne minule robili, tak vlastne momentálne to znamená, že do toho Bčka tú desiatku nakopírujem. No, a vyskúšam, že či toto isté platí aj pre reťazce. Hej, čiže budem očakávať, že keď použijem operátor rovná sa na reťazec, tak mi to prejde. Takže mocný kód na začiatok, napíš, jaký mocný to ten reťazec. Scanfom ho prečítam, čiže ulož ho do buffera a teraz to príde. Napíšem, že char hviezdička, jak to tu mám napísané? Aha, destination sa rovná buffer. A teraz, aby to bolo ešte, no dobre, a vypíšem ho, hej. Čiže printf, tuto je, že src je percento s a toto je buffer a tuto dám, že destination je best. Rozumiete zatiaľ? Ampersand, tam treba dávať? Ja aj scanf, a tam treba dávať?
Pri reťazcoch? Pri reťazcoch netreba, lebo to je adresa. Aj pri integeroch a takých tých jednoduchých pramenných tam áno. No, veď uvidíme, čo mi na to povie prekladač. Strcpi? Že dobre. No, a teraz strcpi napíšem Jano. Aký bude výsledok? Čo mi napíše? Čo SRC a čo DEST? Budú tie reťazce rovnaké, alebo budú rôzne? Ja neviem, či rozmýšľate, alebo odvraciate zrak. No, tak vyskúšame, no. Rovnaké, takže to vyzerá, že to funguje. Super. STRCP, ešte skúsim teraz nejakú takú, že fintu, aby sme si to vlastne, však to vyskúšam aj na nejakom inom. Hej, že Janosik. Janosik, Janosik, takže vyzerá, že funguje. Takže ešte jedna finta. Ja poviem, že na destination 0 sa rovná to upper destination 0. To čo urobím týmto riadkom? Ešte raz? Tak, hej, že tú kópiu ešte upravím, že ja tam nastavím, že prvé písmeno, že bude, že veľké, aby bolo jasné, že toto je vlastne, že iný reťazec, že som naozaj urobil kópiu, že to nie je len také, že dáke podfuky, a teraz to púšťam, a Jano, a vidíte, no. Janošik možno dopadne lepšie. A tak pozitívne to vyzeralo. Som si myslel, že to C-čko začalo fungovať ináč ako na predchádzajúcich dvoch skupinách paralelka, ale stále to je rovnako. Kde je tam chyba? Alebo že čo sa vlastne stalo? Ukazuje na rovnako adresu. Si na tamto pri. Lebo je to čo? String. Lebo je to string. No je dobre, však poďme. Tuto som robil buffer, hej? Čiže pamäť niekde, tuto je nejakých, že 30 znakov vyhradené a ten buffer na to ukazuje. Super. A teraz načítam tam Jana, J, A, N, O, jeden terminátor do domácnosti. A potom urobím test premenu. A DES sa rovná buffer, čiže riadok 10, že by som očakával, že tu sa urobí tiež nejaký Jano, aj s terminátorom, a že takto sa to spojí. Hej, že sa to prekopíruje. No, ale také nič sa nestalo. Takže ty si tu kričal, že vlastne to, čo sa stalo je, že nie je, že tá šipka funguje takto, ale že tá šipka funguje takto. Pretože to teraz znamená, že keď ja som napísal, že DES 0 sa rovná tu a pre DES 0, tak na tej adrese nachádza tento reťazec. Čiže ja keď toto zmením, tak teraz je jedno, že či sa pozerám na SRC alebo DES, teda na buffer alebo destination, tak je to stále to isté. Čo vlastne znamená, že keď tu nám urobím ešte jeden tú úpravu, že keď to bude, že buffer 1, je to isté, čo buffer 1, tak aj druhé písmenko bude zmenené. Ale aj u oboch, lebo to bude ten istý reťazec na tej istej adrese. No, čo s tým? Juchu. Čo s tým? Ako vlastne zabezpečiť vytvorenie kópie toho reťazca? Áno, táto už rieši za nás. Ale my teraz sme v tom stave, že neexistuje nič také ako STRCPI a mali by sme to napríklad byť sami. Takže len teraz je otázka, že ako ten STRCPI bude fungovať. Alokovanie pamäte. Alokovanie pamäte, to ešte nič? To nejaké cudzie slova tu používaš. Neopakuješ ten ročník alebo čo? Som vám uistil. No, ako funguje tá, že vytvorenie kópie reťazca? Čo musím urobiť? Kopírovať ho po znaku. Tak, kopírovať ho po znaku.
a musím preto vytvoriť nejaké, že dostatočne veľké miesto alebo dlhé miesto. Čiže keď to teraz začnem robiť, takže urobíme si nejakú, že vlastnú funkciu, nech sa to volá, že copy, alebo teda, že mcopy. Super. Bude to const char hviezdička, nejaký, že text. A vracať bude čo? Tiež char hviezdička, tak robí kopiu. Takže ja tu naurobím nejaký, že char buffer o veľkosti 30 a na konci ten buffer vrátim. Rozumiete? A teraz vlastne, že tento tu na char dest by mal byť mcopy toho buffera. Toto nám stačí iba jedno. Rozumiete? Čiže tam urobím potom tú zmenu v tom destination a pokiaľ všetko bude fungovať tak, ako fungovať má, tak som zabudol, hej? No, ale hneď sa to zrúbe. A kúkajme, že prečo. Nejaký odhad? Viete, prečo sa to zrúbe? Alokujeme pamäť. Hej. A na to bude fungovať funkcia, alebo slúžiť funkcia, ktorá sa volá malloc. Malloc je skratka od čoho? Memory allocation. A toto je vlastne taký ten, že mechanizmus, pomocou ktorého poviete, že tomu systému, alebo tomu skrátku pamäti, že ty počúvaj hecaj. Potrebujem toľkoto bajtov, tak je pamäť. A on sa pozrie, že ako tá pamäť vyzerá, povie, že ach, to taký bol má, tak tu máš adresu. Čiže pokiaľ ten systém má k dispozícii dostatok pamäte, tak mi ho vráť. Pokiaľ nemá, vráť mu. Čiže zase je to jedna z takých tých vecí bezpečnosti, že dá sa na to pozrieť takým spôsobom, že vlastne, že čo, kontrolovať tú nulovú hodnotu. Ale to teraz nemusíme riešiť. Čiže málo to bude tým spôsobom, že ja mu poviem, popýtam si po množstvu pamäti, ktoré chcem, on mi ho vyhradí a adresu na ten bol mi vráť. No, výborné. A možno ešte pre doplnenie, tá pamäť nebude zásobná. Tá pamäť sa označuje ako my, že ja poslovací mi hromada pokopa už bola to, že ako vyberáte určitáte, najčastejšie to vyjazí my. Hej? Tak sa poďme pozrieť na to, ako to vyzerá. Takže. Toto tu nás mažem a napíšem buffer sa rovná malloc a aká veľkosť? 30. No, čo je ináč tiež taká zrada štandardnej knižnici to je. To je 30 bajtov. Hej, že
Keď sa na to pozriete, tak je tam napísané iba, že size. Size to je čo za typ? Integer, ale kladný integer. Hej, čiže to je akože, čo to je unsigned. No, či, myslím, že ešte väčší. Nemusíme teraz, každopádne kladné celé číslo. Hej, čiže ten size musí byť kladné celé číslo. Čiže a neviem, či ešte ani je väčšie ako 0. To som si teraz nejistý. No, lenže keď to budú znaky, tak sme za vodou, je to v pohode, že 30 znakov. Čo ak to bude ale, že 30 integerov? Áno, takže potrebujeme to trošku upraviť ten zápis, lebo 30 integerov neznamená, že tak pýtam si, že pamäť o veľkosti 30, lebo už z minulého týždňa vieme, že jeden integer v tej pamäti zabera 4 bajty. A silne to závisí od architektúry, na ktorej to skúšate, lebo keď to skúsite na Arduino, tam to budú možno len 2 bajty. Takže to je, že 30 krát a size of int, nie, char. No, a teraz keď to spustím, čiže zamakaj strcpi, púšťaj strcpi, čo už teraz nepapuluje, Jano. No, ale ešte to nefunguje, lebo sme to nedorobili, hej? Čiže nezrúbalo sa to, skončilo to, v pohode sme. Sme skoro za vodou. Tak, poďme teraz implementovať tú operáciu toho kopírovania. Jak to bude vyzerať? A síce to možno zvládnem aj sám, hej? Int i sa rovná 0. Fú, a tu som skončil asi. Du v hile, nie, to by malo, že v hile buffer i je rozličný od terminátor. Ach, ako keby som na cudzej klávesnici písal. Takže takto. No a idem, nie buffer i, čo nekričíte? Text i. Takže buffer i sa rovná text i. A i++. Mocno. To som sa veľa nenadral. Strcpi. Juchu. A všimli ste si ten rozdiel oproti minulému spusteniu? Minule tam nič nebolo, hej, teraz tam je Jan. A s veľkým jel, to je to podstatné. Hej? Čiže teraz naozaj došlo k vytvoreniu kópie. Čiže už to není len, už to není tento problém. A pomocou tej alokácie sme zaalokovali miesto niekde bokom, o veľkosti 30. Ešte vlastne s tým miestom sa dá čo robiť. Tak teraz tam je Jano, JANO má 4 znaky, jeden terminátor a 25 znakov je vlastne prázdne miesto. Tak vyhradme tak, aby to bolo dobre. Tak si pomôžem knižnicou string a dám tu na, že nech to má len toľko, koľko potrebujeme, tak je string text. Zamakám, pustím, strcpi, no, poď. Juchuchu. Mocné. Kokso. Bavišnici. No, super, paráda. Takže vyzerá to tak, že sme celkom dobre to urobili, ale tu pri tejto príležitosti ešte jednu vec vám poviem. Keď budete robiť zadania, ešte sa to nebude úplne týkať tohto tu na tohoto psikrytu, tak my budeme kontrolovať, alebo budeme robiť aj tzv. Že statickú kontrolu kódu. A budeme na to používať jeden nástroj a on nám povie, keď uvidí malok, že to je zle. A vyslovene len kvôli tomu, že používanie maloku môže byť trošku nebezpečné. To dá sa tak trošku kontextovom. V našej aplikácii to nebude až také kritické, ale totiž to, keď ten malok spustíte, tak ten strácu tej pamäti môže to, že pozrie a nájde ten blok, ktorý vy potrebujete a vráti vám adresu. Veľmi podstatná vec je tá, že čo sa v tom bloku bude vlastne nachádzať? Máte taký? Prázdny, to sa zdá. Tam bude dáčo. A dáčo v tom zmysle, že vy tých alokácií môžete urobiť viacej. Na tom máte Jana, potom Joža, potom Vera a potom poviete, že ja neviem, že vyčistí tú pamäť a on tú rámci tej čistky urobí len to, že označí tú pamäť, že je voľná, ale on ju nezmáža. Tam dostane Jožo, Vero, Jan. A teraz poviem, že zaalokujte ju znova, čiže nájde v tom rozsahu, že už alokovanú máme a vyhradí. A zrazu tam sa viete dočítať tie veci, čo tam boli alokované pre. Rozumiete? Čiže malo z tohto pohľadu dokáže byť nebezpečný. Hej, kvôli rýchlosti je to úplne v pohode, lebo nezdržujem sa nejaký
čistením tej pamäti, urobením nejakého fóru, ktorý toto tu nám urobí, alebo hľadaním spôsobom, ako sa to dá urobiť ešte rýchlejšie, nejaký menúc, ktorý je, alebo niečo podobné. Čiže z tohto dôvodu vám ten statický analyzátor kódu zahlási, že máš tam problém. A je veľmi jednoduchý spôsob, jak to vyriešiť. Na to funguje slúži, alebo na to slúži funkcia color. A color robí to isté, čo malo. Akurát s tým, že on tam rovno napchá tie hodnoty, alebo v rámci ktorej pamäti, ktoré ste si vyradili, vám to výbor vyčistí. Čiže predtým, ako to dostanete, tak si môžete byť istý, že keď tú pamäť tam dostanete, on tam samé bude. Rozumiete? No, akurát sa zmenil trošku ten zápis, pretože teraz má dva parametra. Čo znamenajú? Nmap a size. Nmap znamená, že to je number of members. Koľko položiek tam chcem ukladať do tej pamäte. A size znamená, že koľko tých položiek tam položiť chcem. Čiže ja momentálne to chcem tam pchať, ja neviem, že 30 znakov, tak to znamená, že počet prvkov je 30. A veľkosť toho jedného znaku je size of car. Rozumiete? Čiže to, čo som mal opísal ako jeden výraz, tak tuto to zapíšem ako dva parametre, lebo si to vynásobí vo vnútri sám. No len je to také čitateľnejšie, hej? Takže teraz, keď sa vrátim k tomu mocnému kódu, tak tuto nám, že kalok. A prvá vec bola, čo? Number of members? Hej. Number of members, takže tu dám čiarku, tuto to takto nechám, zamakám. Strcpi. Mocné, to je. Mocné. Kde zmizlo to je? Čo? Vstupnom buffer. Hej, scanner číta, alebo teda rozumie tomu reťazcu, že čo je reťazec, poprvý bielý znak. Takže mocné to je, išiel zdávať doprava, takže prečítal mocné, tam už je bielý znak, čo je medzera, tak tam skončil. Keby som dal ďalší, že scanner, tak mi prečíta to. A ďalší scanner, tak je. Rozumiete? Super. No, výborne. Takže máme mocný kód. Ukázali sme si, že vlastne, aké to je magické a mocné s tými reťazcami, vytvorili sme kopiu toho sme zrobili kopiu. No a teraz ešte odskočím, takým ako sa dostaneme ďalej, totiž to pracovať s tou pamäťou je celkom taká, že sranda. A v tejto súvislosti spomeniem práve Hangmana, s ktorým ste robili. Hangman bol čarovný v tom, že vlastne mal vás naučiť aj to, že ako sa pracuje s tými reťazcami, a že reťazec sa nekončí pohodzovkami, ale terminátor. A tam ste potom videli také prvé pokusy boli, že napísal vám Jano a potom kopec reťazcov alebo znakov, ktorých si nerozumete. Pamätáte sa na tie pokusy. Hej, no a pri tom taková blbosť. A to súvisí s tým, že vlastne my ste mali vyhradenú možno, že pamäť, ja neviem, na toho Jana, že je tam 4 bajty, neuvidli ste terminátora, takže už operácia print robila to, že vlastne on vypísal JANO, aby ste dali adresu začiatku toho reťazca, ale on hľadal, alebo vypísal to vtedy, pokiaľ netrafí terminátora. Napísal JANO úspešne a potom písal všetko, čo mu prišlo pod ruku, až týto terminátora nenašli. Rozumiete? No, a dopustili ste sa tým, ktorá sa obecne volá, že memory po slovensky. Hej. Máme kaniaké výky, hej, dobrý jedno, mimo a tak, hej, a teraz to bude, že pamäť, že memory leak. A človek by nepovedal, lebo presne aj tie reakcie občas aj pri tom Hangmanovi boli kaniaké, hej, teraz najčastejšie také, že sa, som to spustil u Jana, u Vera na zadku, všade to vyšlo. A Arena hlasí, že tam, že to nejde, máte tam chyby. Takže Arena, to je žena. Ale je bolestná a ona sa nemýli, hej? Ženy majú vždycky pravdu. Takže problém bol v tom, že vlastne mali ste šťastie, keď vám to prešlo. A presne to mohlo súvisieť s tým, že tá pamäť, kde to bolo uložené, tak zásob nič nenachádzalo. Takže tam boli len terminátory, dajme tomu, že to boli tie nuly, hej? Takže vlastne, takže vám to prešlo. Aj v tom kóde, ktorý som tam teraz napísal, mám chybu. A nikto si to nevšimol. Nikto mi kričal, že som sa tam dopustil chybu. Ale funguje, ne? No, takže prvý, akože používateľský test, štandardný, čo v
Dá som to 5 krát skúsil, tam to nesmatlo, to dobre. No, som to skúsil niekoľko krát, sa to nezrúbalo, je tam chyba. A teraz... Však jasne, keď pustím ten kód ešte raz, či zobrazím vám ho, že môžeme hľadať, že kde tá chyba tam, tak kde je. Asi nebude ťažké ju nájsť. Ale problém je, že teraz máme nejaký 30-riadkový program a vy nebudete veľmi častokrát, ak môžu písať len 30-riadkové programy. To môžu byť, že 30,000-riadkové programy. A vtedy je to sranné. A je len toto, že vyslovene, že skrytá chyba. To je jak s tým hangmanom, hej, že niekto ide a javný ferový a na záchutov ide, servery a barrenie. To je, tá chyba sa môže prejaviť vtedy, keď to najmenej čakáte. Častokrát je to taký ten najčastejší, akože typ problému, že ten spôl s problém, alebo odpájvam problém, že to je tak ten, že plus minus jedna, zle to zavrieť, alebo setnete sa o jednom. Takže je tam chyba. Otázka je, že kde, a otázka je, že ako ju nájsť. No a jasné, máme na to rovno nástroj, ktorý povie, že kde sme sa hecli, či kde sme to po toto, a volá sa Valgrind. Toto je nástroj, s ktorým sa budete musieť naučiť pracovať. To prvé stretnutie bude možno bolestné, lebo všetko možno vypíše, ale naučíte sa to čítať, hej. Potom môžete sa chváliť, môžete začať nosiť čiernu mikinu s kapucňou, hej, že ste hackeri, lebo tie výpisy sú naozaj stoja za to. Takže ten Valgrind vám povie, kde tá chyba je. Takže poďme sa na to pozrieť. Púšťa sa takto, Valgrind, a povie mu, že čo to má za mocnú vec pustiť. Čiže ja tu napíšem Jano, púšťam RIPS. Hej. Jeden error from jeden context. To je prvý problém. A druhý, RIPSu mají in USA at exit 4 bytes in jeden blocks. Druhý problém. Čiže obecne dve chyby. Ja si spomínal iba jeden. Hej. Čiže tam je nejaká chyba, aj tam je nejaká chyba. Začneme tým ľahším. A to je toto tu. Táto chyba hovorí o tom, že keď sa tá aplikácia skončila, tak v pamäti mi zostalo niečo, čo je neuvoľnené. To je štandardný problém, že upraci po sebe, keď si urobíš poriadok. Hej? Čiže tu sa dá spoľahnúť na to, že to upratanie za vás spraví operačný systém. Hej? Že keď vy vlastne poviete, že končí, tak ten operačný systém začal uvoľňovať zdroje, ktoré ste vy mali obsadené. Hej? Že mali ste otvorený súbor, ste sa vykašľali na jeho zavretie, tak on ho zavrie. Mali ste otvorený kvôli tomuto problému ďalších 10 súborov, tak on ich všetky pozatvára. Mali ste pamäť, niečo vyhradené, ste povedali, že končíte, tak on to začne mázať, respektíve uvoľňovať, označovať tú pamäť, že je prázdna. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže jeden z problémov, ktorý tu je, je, že po skončení by tam zostali 4 bajty. Čo som napísal? Here a no. Hej, 4. No, takže, jak to uvoľniť, jak po sebe upratať? Máme na to funkciu, ktorá sa volá, že free. Čiže free, jak free really, hej, to je to istá, ale to je iné. Parametrom je nejaký void hviezdička, ktorý, čo je void hviezdička? No, sa zabudol vlastne už opýtať už tu, že vracia nejaký void hviezdička. Čo je void? Hej, pri funkciách to znamená, že to bola, že paskalistickým termínom, že to bola procedúra. Proste, že funkcia prejme kódu, ktorý sa vykoná v kódu, že hotovo, že zmaž obrazovku. Alebo Karol, že choď dopredu. Hotovo. A void hviezdička? Pointer na kvázi prázdno. Pointer na čo? Na kvázi prázdno. Pointer na prázdno. Kvázi nejkúpe. To už pomaličky znie jak teleport. Je, to je mocná vec. Ten void hviezdička, takže obecne to vieme povedať, že pointer niekam. Takže nie, že na prázdno, ale niekam do pamäti, kde niečo uložené je. Lebo zase, C-čko je silne staticky typovaný jazyk, čo obecne znamená, že keď chceš vrátiť nejakú adresu, tak to musí byť otázka, že adresa na čo. Takže to by malo byť, že nejaký, že zalokuj text, takže bude vrácať char hviezdička. Potom, že zalokuj nejaký, že integer, tak int hviezdička, float hviezdička a tak ďalej. Čiže tých funkcií by bolo strašne veľa. A vzhľadom na to množstvo tých obecných údajových typov, ktoré poznáme. A to sme vlastne neskončili, lebo myslím, že na budúce sa budeme baviť na tú tému, že vieme si vyrábať, že vlastné typy. Hej? Tak to vtedy vlastne bude problém. Takže toto sa rieši presne týmto spôsobom, že void hviezdička znamená, že obecne to bude pointer. Že to bude, že ukazovateľ, že to bude adresa niekam.
je, nevieme akého typu, to čo sa tam nachádza, ale je to adresa niekam. Takže keď budem robiť ten free, tak ja mu odovzdám parameter, ktorý bude adresou niekam. A on sa pozrie do toho zoznamu, že á, tak na tejto adrese tuto je 30 bajtov zálokovaných, takže uvoľňujem ich, škrtám, hej, je to voľné, hotovo. Nič nevracia. Hej, čo môže byť ešte jeden, potom taký, že skrytý problém, však vyskúšame. Takže prvá vec, takže túto niekde urobím, že free, a to, čo som oné obsadzoval, bol destination. Takže zamakám, spúšťam, Jano, a Valgrin, sorry. Makač, tak a už je to tu, už je to v pohode. Hej, čiže jeden problém sme odstránili, že upratali sme si po sebe. 4 bajky, či mlhák, a čo, 5 bajkov som si rezervoval, 5 bajkov bolo uvoľnené. V pohode, tuto máte ešte potom nejaké totálne deep usage, boli 3 alokácie, 3x3, čiže ja som ho skutočnosti použil raz na alok, druhýkrát free, čiže tie dve ďalšie alokácie je vlastne nejaká, že režia, čiže to mohlo byť možno, že print dev alebo scanner, len to som nevidel. Takže to je vnútorná implementácia. No, ale čo sa stane, keď urobím takéto dačo? Za aká logická hadanka. Čiže ja mám tuto nejaký, že destination, nie tuto, ale tuto. Čiže tuto mám nejaký destination. A teraz ja mu poviem, že free. A niekde nie je nejaký, že zoznám, že obsadenej pamäte, a on akurát škrtne tú adresu, že už je označená, že za voľnú. A hneď za tým píšem, že vytýč obsah toho, čo sa nachádza na tej adrese, čo si pred chvíľ uvoľnil. Čo sa stane? Čo? Segfault? Á, segfault. Vypíše? Takže chvíľka, hej, magická. Magická chvíľka. No, teraz nevypíšam. Ale toto je pomerne taká, že zapeklitá záležitosť. To možno, že súvisí s tými dvoma alokáciami a dealokáciami, ktoré sme nevideli. Hej, totižto. Naozaj, to, že ja som tam urobil free, tak ešte stále neznamená, že tá časť pamäte sa zmazala v skutočnosti. Lebo je veľká pravdepodobnosť, že on to tam zostalo. A že ten ukazovateľ, ten DS, tá premena, tam stále ukazuje. Čiže to, čo v tej pamäti zostalo, tam ešte nejakú chvíľku bude. Takže vy sa neviete spoľahnúť na to, že v momente, keď to ja začnem používať, aký teraz to je riadok pod tým, hej, že sa to naozaj, že to tam zostane a sa to použije. Hej, čiže teraz demo efekt nič moc, hej, ale pozor na to. Teraz vlastne mi tu vznikne akurát chyba navyše, keď tu použijem on eval grind. Juchu. Hej, 16 errors. Takže 15 chyb navyše. No, aby sme sa tomuto vyhli, tak je celkom také, že dobré odporúčanie urobiť ako keby ešte krok navyše. Hej, že povedať, že tak už neukazuješ na nejakú tú pamäť, ale ukazuješ na nulu. Hej, ja si chcem ako keby prepísať ten svoj free, že urobiť nejaký, že M-free, že mocný free, a ten bude vracať, a napíšem, že dest sa rovná free dest, tá M-free dest, a ten M-free mi vráti, alebo urobiť túto alokáciu, že dest sa rovná nulu, alebo ten return nulu urobiť. Čiže je to dobrý zvyk. No, ale teraz poďme ku tej skrytej chybe, lebo tu sme ešte neodhalili, nikto nekričal, nič. Aspoň som teda nepočul. Jano. Takže jeden error. Tak, a ako sa ten error číta? Ja keď tu začnem pozerať, že je hore, tak on tu napíše, že invalid read of size 1. Toto číslo si nemusíte všímať, to je pit procesu, ktorý sa spúšťa. Hej, čiže to bude stále, počas toho jedného behu, to bude stále konštantné. A on to hovorí, že invalid read of size 1, že čítam niekde o 1 byte navyše, ako by som mal. A teraz otázkou je, že kde. No, a on to napíše, že čo? Aha, je to taký, že, jak sa to volá? Stack trace, číta sa z dola nahor, hej? Čo vlastne znamená, že tuto píše odtiaľ to asi pred touto hláškou, že adres táto tuna is 0 bytes after a block of size 4. No, tak jak to prečítať?
Tu sa spustil main. A v tom maine sa púšťa printf. Takže toto bude ako keby tá, že funkcia, ktorá bude za to v princípe zodpovedná, alebo teda, že tuto ešte až ctrln, ale v tomto kontexte vlastne sa to niekde stalo. Aha, počkajte, printf, ctrln, hej, na riadku 28, hej, došlo k tej chybe. Pozrime sa tuto, riadok 28, tu je ten printf, čiže tu sa to potopí. Hej, že tu k tej chybe došlo. Čiže čítam o 1 byte navyše. Čiže to je prvé priblíženie. A teraz druhé, aha, tak to poďme sem, a hovorí potom ďalej, že tá pamäť, ktorú on v tom printf-e vypisuje, to bol ten náš destination, tak vznikla týmto prechodom riadko, že v maine sa zavolal mcopy a tam bol nejaký kalok. A v tom kaloku ja som vyhradil miesto, ktoré je dlhé 4 byty a on čítal za tými 4 ešte 1. Tak čo sa vlastne stalo? Uložil som tam Jana. Jana som tam uložil. Do pamäti, ktorú som vyhradil, je aká dlhá? 4. Hej, ale na Terminátora som zabudol. Čiže ja som vyhradil 4 byty. V rámci toho kopírovania som kopíroval znak po znaku z toho vstupu. A keď som trafil, že v tom vstupe je Terminátor, tak som skončil. Rozumiete? Hej? No a potom prišiel na rad printf. A printf som podhodil adresu toho destu, že kde ukazuje na začiatok toho reťazca. A on začal vypisovať J, A, N, tak vlastne on vypisuje odtiaľto až po prvý Terminátor. Takže píše Jano a hľada Terminátora. A zase, mal som šťastie. Bo z pohľadu vizuálu, tak ten Terminátor bol rovno tu, evidentne. Alebo tam možno, že boli nejaké nezobraziteľné znaky, hej, ktoré tým, že zváhal, že ak ich zobrazí, tak ich radšej nezobrazil. Ale náš prvý Terminátor a ten tam vypísal. Rozumiete? Čiže skrytá chyba. No a teraz, jak to vyriešiť? Čo? Takže zvýšiť o 1, ten ctrln, text plus 1. A ešte ten Terminátor priradím, hej? Čiže to bude, že text i sa rovná Terminátor. No a chodíte, že si tu. Takže zamakám. Read only variable is not assignable. Á, sorry, to je není text, to je buffer. strcpi, aha, Valgrind, Janíček, v pohode. Po použití 0 bajtov zostalo, žiadna chyba. Parádička. A teraz možno, že ešte jedna záležitosť v tejto súvislosti. Tento riadok je vlastne zbytočný. A zbytočný je kvôli tomu, že ja v rámci toho kaloku som spomínal aj, že to, čo sa urobí je, tak Jano má 4 bajty, takže plus 1, 5, hej? Čiže tuto je 5, 1, 2, takto. A teraz kalok urobí to, že na začiatku on to naplní nulami. Inicializuje alebo vynuluje tú pamäť, ktorú ste si vyhradili. A toto urobí vlastne riadok 7. A ako náhle skočím na 9 a začne sa robiť tá kopia, tak ide znak po znak, čiže tuto dá J, tuto dá A, tuto dá N, tuto dá O. Keď ho tam dám, OK, poistka. Ale kvôli tomu kaloku to nemusím urobiť. Hej, čiže je to taký, že bonus navyše. Čiže teraz, keď to spustím ešte raz, vykompilujem, spustím, juchu, som za vodou. Rozumiete? No, paradička. Takže to je free, to je kalok, po prípade malo. To sú tie akože dve kľúčové slovíčka, hej, ktoré vám chýbajú k tomu, aby vám to zadanie mohlo dať fungovať. No, výborne. A teraz odtiaľto sa odrazím ku jednému problému, ktorý si pamätáte dosť dobre. Zase hangman. Hej, kdeže to mám? Nie tu? Aha, tu. Zase to ten hangman. Vy ste tam mali takú mocnú funkciu, ktorá sa volala, že get work. Pamätáte sa na to? Čo to robilo? Prechádzalo nejaký, čo má,
nejaké náhodné hej vybrali. Čiže mali sme súbor, ktorý sa volal WordStateXT, v ňom bol nejaký počet slov a tá funkcia Getword urobila to, že ho otvorila, pošla do ňoho a prečítala jedno slovo a to vám vrátila. Že to bude to tajné, ktoré bude potom ten hráč hádať. A teraz budem trošku preháňať a poviem, že si predstavte takúto situáciu, že toho hej výmena spraviť to vás žiadny multiplayer. Respektíve nainštalujete to na systéme na nejakom Linuxe, ktorý je multipoužívateľský, napríklad Interacom Alt. Hej, a teda, že ja na Fero Jožo si tam môžu k tomu sadnúť, aj Anča, si môžu k tomu sadnúť a každý zo svojej izby sa to vlastne môže pripojiť a hrať v tú hru. Prvý krok, ktorý sa tam robí, je vlastne, že sa vygeneruje to náhodné slovo. To znamená, že pustí sa tá funkcia Getword a ona pristupuje ku jednému súboru. A tá pristupuje Jano, Fero, Jožo, aj Anča a Julia sa pripojí. Hej, a teraz k tomu jednému súboru. A problém bude, keď nám tak spreženým, alebo toto nie je pravda, že bude to, že exkluzívny prístup, čo znamená, že pri čítaní toho súboru môže na nás čítať iba jeden. Pri čítaní môžu viacej, toto je problém pri zápise, ale tak spreňajme. Čiže ak bude toto pravda, tak Jano bol prvý, tak všetci ostatní musia čakať. Kým Jano v proces otvorí súbor, sa to tam pohne, prečíta a sa to zatvorí. Až potom môže byť Jožo. Jožo zase súbor sa otvorí, sa to tam toto, nájde ten slovo, prečíta, vrát, sa to zavrie. A tak až potom môžu všetci k tomu prísť. Rozumiete? No a teraz problém rastie s množstvom hráčov, ktorí k tomu budú pristupovať. A teraz hlavný vývojár, taký makač, sa rozhodol, že budú sítrovú verziu. Čo znamená, že okrem Jana, Fera, Joža a nejakých ďalších internetovcov sa k tomu môžu pripojiť aj priatelia z Talianska, ktorí sú doma aj v karanténe, aj zbližek z Polska. Tak, no a všetci čakajú len a urobne toho súboru. No, takže ako vlastne toto tu ma riešil? To si stane potom, že veľmi rýchlo, ako kebyže hrdlom alebo pustým hrdlom celého procesu, celej tej hry. No, takže jedno riešenie, na ktoré sa pozrieme, je, že skúsime urobiť takú fitu, že všetky tie slova načítame naraz do pamäte. No nie je zase až tak veľa, že na tie súčasné výkony a veľkosti pamäti, takže načítame to všetko do pamäte a budeme sa pozerať na to, že ako to uložiť inak čo najefektívnejšie, až na tom je, že spravíme funkciu, ktorá mi vracia ten zoznam vrát. Niekedy na začiatku zaujíma funkciu, že get words, a tá funkcia vedie vrácať jedno slovo a vracia celý ten súbor, uloží to do pamäte a vráti mi referenciu na to, čo v pamäti je. Rozumiete? Hej? No, nevyzerá to. No, tak poďme to vyskúšať, hej. Čo to? Aha, tak urobím copy strcpi.c do getword.c, lebo tam použijem pravdepodobne práve tie veci, ktoré tú kopiu toho reťazca budem používať. A ja som si tu nakopíral ten súbor WordStateXT a keď sa do neho pozriem, tak je tam WordStateXT 55 900 slov, hej. A LSL celé to zaberá na disku 475 kilobajtov, alebo teda zhruba, že 500 kilo, nech sa mi naši ráda. Hej, čiže našim cieľom bude ako keby, že držať, keď to načítame, nejak možno, že elegantne si vymyslíme, že prístup, tak držať to miesto v pamäti, ktoré ten súbor bude obsahovať, že tá čo najnižšej, aby bol čo najmenší. Hej, aby to čo najmenej pamäte zožralo. Tak, ja začnem z hurta. Počkajte, tak toto môžem teraz vlastne, že vyhodiť. Nie, toto nie, toto mi tu zostane. Ale toto môžem vyhodiť zatiaľ. A začnem nejakým fragmentom, že otvorím ten súbor, prečítam to všetko z neho a potom to zavrem. Hej, čiže niečo také, že veľmi jednoduché. Takže urobíme, že file fp sa rovná fopen words.txt a budem ho iba čítať. A pokiaľ ten fp sa rovná náhodou 0, tak to znamená, že printf, tá chyba, sa to neotvorilo, alebo čo? Skús neskôr. A celé to trápenie ukončím tvrdým exitom, že exit failure. Delete myslím, že mám, takže to by mohlo byť ono. A tuto to fclosenem, hej, zatiaľ len tak narýchlo, len vyskúšam, že či to ide, getword.ds. Ide, dobre, a keď to spustím, tak vlastne, tak ide, dobre.
GetWords C. Takže poďme na to. Tak, a teraz urobím fragment kódu, pomocou ktorého tu prejdem, že slovo po slove, celý ten súbor, a budem každé jedno slovo, ktoré prečítam, vypisovať na obrazovku. Takže nejaký hile, fuj, to bude hnusný kód. Fscan F, čiže z toho súboru FP, prečítaj práve jeden reťazec a ulož ho do nejakého buffera, ktorý ešte nemám. No, tak ho spravím, čiže nejaký, že buffer, aha, to je nejaký, že char, o veľkosti 30, dajme tomu, takže to mám. Čiže fscanf, z toho súboru prečítaj reťazec, ulož ho do buffera a fscanf, čo vracia? Fscanf. Počet prečítaných znakov, hej, ktoré prečíta z toho vstupu. A až do momentu, keď prečíta EOF. EOF je čo? Koniec súboru. Takže pokiaľ, aha nie, že rovná sa, ale pokiaľ je to rozličné, tak vypíš na obrazovku percento %s a ten buffer. No a hotovo, zamakám, púšťam, je to tu. Takže to sú všetky slova. Ešte aby to bolo, že 55 900, tak number lines, tak 55 900 ideme. Hej, čiže super. No a teraz, tak poďme na to nejak spoločne, jak to načítame. Ako to budeme reprezentovať? Máte taký nápad? Ste robili na konci zimného semestra. Tak najjednoduchšie bude urobiť dvojrozmerné pole. A to pole bude mať koľko riadkov? Koľko? 55 900. To ešte vidíte? A šírku? A zatiaľ 30, dajme tomu, hej? Takže 30. No, toto pole, alebo takýto prístup je celkom fajný. On sa volá obecne, že square array. To je čo? Štvorcové pole, alebo ešte ináč? Po slovensky? Zvykne sa to volať, že pravouhlé pole. Prečo pravouhlé? Aj alebo tu, aj tu, aj tu. Aj. A to je jedno, či to je štvorec, či to je obdĺžnik, akokoľvek, je to pravý úhol. Dobre sa to kreslí do štvorčekovaného zošita, hej, takéto veci, aj keď tých 55 900 riadkov, to bude celkom taký, že problém. Ale fajn, super. Takže môžeme to načítať, hej, takto. Takže vytvorím pole, ktoré bude typu char a bude mať 55 900 riadkov a 30 stĺpcov. A teraz začnem riadať tie riadky, čiže int line sa rovná 0. A keď to budem teda že načítavať ten buffer, tak potom poviem, že čo? Že aha, teraz viem urobiť mcopy. Fú, a to teraz jak budem robiť? Aha, words line sa rovná urob kopiu toho buffera. A teraz to tu nebudem one. A line plus plus. Jasné, čo som spravil? Čiže riadok 29 zostal nezmenený, tam sa načítalo to premenné buffer, to slovo z toho vstupu, z toho súboru. A teraz využívam tú svoju funkciu na kopírovanie reťazcov a urobil som kopiu z toho buffera a vložil som ju na príslušný riadok toho words line. To pôjde toto? Toto nepôjde vlastne. Hej, to musíme urobiť ináč. Tu musíme urobiť... Čo? Is not assignable. Takže tu musíme urobiť asi len strcpi momentálne. Words line a tu dáme, že buffer. Hej, jasné, lebo to on tam čaká, že... Jasné. Dobre, sorry. Takže takto to už pôjde. No, a teraz vyskúšam si, že či to mám dobre, čiže skopírujem znak po znaku na pozícii ten words line, skopírujem ten buffer. Lebo ja mám ten buffer, teraz urobím tak, že urobí mi kópiu a vráti mi referenciu na tú kópiu. Ale ten strcpi funguje tak, že on očakáva, že existuje cieľ a do toho cieľa prekopíruje zdroj, znak po znak. No, a teraz skúška správnosti bude vlastne, že line sa rovná 0 a teraz, že v hile line je menšie ako 55 900, tam makaj,
a v rámci makania urobíš, že printf percento s lomitko n a v words line a line plus plus. Rozumiete? Čiže od 0 po 55900 vyťahnu ten riadok z toho zoznamu, hej, a vypíš ho na obrazovku. Čiže nič mimoriadne. Takže zamakám. Get words je tam, zoologist. Super, takže implementácia bola pomerne primitívna. No ale teraz rátajme, že koľko to zožere pamäti. Čiže ak sme sa bavili o tom, že na disku to zaberá necelých 500 kilo, koľko toto zožere v pamäti? Koľko to zožere? 55900 krát 30. Takže toto zožralo 1,677 mega. Aha. Takže 500 to zožere na disku, ale v pamäti 3 krát viac. To už pomaličky vyzerá jak verejné obstarávanie na Slovensku. Ako to vieme znižiť? No? Dajte tip. Ako vieme znížiť veľkosť toho poda? Či poda? Veľkosť toho obsadenia v pamäti. Ešte raz? Nerobíš štvorcové pole. Ešte nevieme iné. To až za chvíľku. Ale toto tu. Už to vzdávaš? Nuda. Prednášajúci nie je tvoj typ, čo? Tak, pekný víkend. Nezabudni 29. No, ako to vieme zmenšiť? Lebo je tu obrovský handicap tohto prístupu, ktorý vyzerá takto. Čo tam je za problém? Tak, tam obrovské množstvo nevyžitého priestoru. A my vlastne ten zoologist je posledné slovo, ktoré je asi najdlhšie. Koľko zaberá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže vlastne ono, hento tam bude vyzerať nejako takto. Že toto tu všetko je vlastne odpad. Čiže máme tam obrovskú rezervu, čiže vlastne určité zníženie by som docielil aj tým spôsobom, počkajte, to ešte Valgrin cestu pustím, že či náhodou niečo nezapapluje, ale je spokojný. Getwords.c, čiže keby som ja znížil ten buffer, dajme tomu, že na 11, že nech tam je rezerva, 9 som narátal, hej, 3, 6, 9, hej, čiže s desiatkou si vieme vystačiť. Čiže keď tu dám 11, tak už to bude, už aj toto bude úspora. Valgrind je v pohode. Ale v našom prípade to znamená 11 krát 55900. A už to je 614900. Čiže viac ako polovicu mi to sklesalo. Čiže toto je handicap tohto prístupu. Čiže vyslovene plýtvam miesto. Čiže pokiaľ, no, čiže keď sú tam reťazce nerovnej dĺžky, tak vlastne plýtvam veľmi, veľmi moc miesto. Aby sme sa tomuto problému vyhli, tak môžeme vyskúšať trošku iný prístup, ktorý sa volá jacked array. Jacked array po slovensky. Ešte raz. Hej, zubaté pole. A prečo zubaté? Hej, lebo teraz budeme pristúpať úplne ináč. A my urobíme takú fintu, že vlastne každé jedno slovo, ktoré teda, že vyhradíme, že tu bude ten jano, aj s terminátorom, tak bude zaberať v pamäti presne toľko, koľko má. Žiadne, že 15, 10 a tak ďalej, či s odpadom navyše. A keď tu dám, že Jurajko, tak Jurajko bude zaberať presne toľko, koľko má, aj s terminátorom. Aby to celé fungovalo, tak ja k tomu urobím na začiatku nejaký taký, že spoločný index, alebo rozcestný, alebo akokoľvek to nazvem, ktorý bude veľký či dlhý koľko. Koľko riadku, hej? Takže v našom prípade 55900 a každá položka, alebo každý riadok vlastne bude referenciou na tie dáta samotné. Rozumiete? Trošku? Hej, čiže tým pádom mi vznikne také zubaté pole,
Lebo každá tá jedna položka bude obsahovať presne toľko, koľko obsahovať má, plus jeden terminátor. A k tomu budú akurát režimné náklady v podobe tohto tu. Čiže jednorozmerné pole o veľkosti alebo dĺžke 55 900, kde každý prvok bude vlastne referenciou, bude pointerom na to príslušné slovo. Koľko ma bude stať ale toto tu pole? Lebo toto tu ma bude pomerne verné v tom, že to bude vlastne také dlhé, ako je ten zo, ako je to ten súbor, ten words.txt. Lebo tam je vlastne, že slovo medzera. Hej, a tú medzeru budeme považovať, že to je terminátor, tak vlastne toto tu nám vyjde o 1 byte dlhšie, ako je ten súbor words.txt. Čiže to je vlastne jedna v jednej. Ale toto bude navýšať. Koľko to bude stáť? Koľko? 8. Hej. No a to nám to trošku navýši. Takže ak to ja porátam, že 55 900 krát 8, tak toto bude vlastne veci navýšené. Pri týchto reťazcoch to vlastne bude celkom veľké číslo, lebo to je ako keby ten súbor krát 2. Lebo ten sme mali, že zhruba 500 kg, toto je zhruba 500 kg. Takže celé v tej pamäti to bude hrubo zaokrúhlené 1 mega, alebo je to okolo, ja neviem, že 900 kg. Hej, čo teda, že pri tom pohľade, že tie súbory v tom súbore, ten súbor zaberá samotný zhruba 500 kg, no tak to je, no žiaľ, režimné náklady. Ale ten prístup už je o niečo lepší. No, takže poďme na to, sa na to pozrieť, že jak toto tu naspravíme. Takže ja toto tu namažem, lebo to bude Word 55 900, akurát to nebude, že jednorozmerné pole znakov, ale to bude jednorozmerné pole referencií na reťazce. Hej? Čiže hviezdička bude každá jedna položka. No, a teraz, čo urobím vo výsledku? Tak teraz to práve príde, words line sa rovná mcopy buffer. Čiže mcopy mi urobí kópiu, to sme si už urobili, že to je vlastne ten kalok, vyhranie miesto, to miesto nastavná words line, a urob tam kópiu toho celého. Rozumiete? Alebo teda, že po štandardno-knižnicovsky by to mohlo vyzerať zhruba takto. Words line sa rovná kalok. Počet prvkov je str len buffer plus 1 a size of char. Hej? Čiže toto je vlastne... Oh, kdeže si? Ach, zbohom. Takto. Hej. Takto by to mohlo vyzerať. Hej, ale to nám urobí tá funkcia, ten mcopy v jednom ťahu. Chápete tomu? Ešte ste tu, hej? Nerozmýšľate, že koho idete voliť. To až potom, keď sa skončí. Dobre. No, a to je vlastne celá úprava, lebo toto tu na ten zvýšok sedí. Printf bude vypisovať obsah, ktorý sa nachádza na adrese, na ktorú ukazuje words line. Čiže ak to mám dobré, zamakám, púšťam valgrind, zbehlo to, akurát teraz Valgrind adekvátne hovorí, že 475 868 bytov bolo vyhradené, čiže 55 900 alokácií bolo strávené. Čo je jasné, toľko slov som ja vlastne vyhradzoval im priestor v pamäti, kopíroval som, čiže neuvoľňoval som, čiže to ma zatiaľ nezaujíma, ale žiadny únik tam nie je nikde. Hej, čiže z tohto pohľadu dobre. Čiže máme. No a jediná vec mi tu už iba chýba, a to je, že ja som spomínal na začiatku, že chcel by som robiť, že funkciu, ktorá sa bude volať, že getWords, a tá funkcia mi vráti referenciu na to zubaté pole. Hej, čiže ja potrebujem niečo, čo mi vráti ako keby tento tu na túto adresu. Lebo zase, keď toto tu na vystrihnem, urobím z toho funkciu, tak je tam problém, že char-words, riadok 26. A zase ma sprdne, že je to lokálna premena, že to nemôže urobiť. Takže ja potrebujem pridať ešte jednu vec, a síce potrebujem mu povedať, že ten words bude kalok. Koľko prvkov? ...55 900 a veľkosť jedného prvku? Char hviezdička, jasné. Akurát nová finta, tu bude hviezdička navyše. Hej, vlastne toto tu sa číta zhruba, takže to je referencia na pole referencií. Hej. No, ale vo výsledku to funguje. Tak, Valgrind,
Paráda. Vstupol mi tu počet, že 5,901 alokácií, hej, som mal, a 923,068 bajtov on vyhradil. Čiže to je vlastne ako keby to číslo, ktoré hovorí o tom, že toľko pamäti mi to zožralo. Celé. No, paráda. Takže to už vyzerá celkom dobre. Jedinú vec ešte, ktorú by sme tu mohli odstrániť, aby to celé fungovalo dosť dobre, je, že hráme sa tam stále s bulharskou konštantou 55,900. Vieme, že tá bulharská konštanta hovorí o tom, že koľko tých slov má v tom súbore WordsTXT, ale rozhodne nebudem chcieť robiť tak, že keď chcem zvýšiť alebo zmeniť ten počet tých slov, tak vlastne musím vykompilovať ten program znova a tak ho pušnúť do Gitu alebo takže stiahnete si novú verziu. To je trafné. Hej? Takže ideálne by bolo, že keby som tomu číslu sa dopracoval tak, že ja si ten WordsTXT otvorím, porátam tie slova, a potom ten výsledok budem používať. Ako porátam tie slova? Čo? Čo? Počet terminátorov? Súbore, ktoré budete prechádzať, že prvýkrát nájde terminátor. Nie terminátor, v tom súbore nie sú terminátory, tam sú iba medzery. Ja nemám to súbore. Každý prechod čo? Nie sú tam nové riadky, to je celé v jednom riadku a sú tam len medzery. Tak čo? Tak počet medzi, a čo ak nie budú dve? Alebo ja mám taký fajn šmek, on tam dá rovno 7. No? Tak? Znak po medzeru, ale komplikovane rozmýšľate. A čo? Hej. A? No tak keď značíte mi nejakého mailu, ktorý príde do konca a niekto skenuje, tak vlastne vynecháme vždycky medzery a hrať veľmi slova. To už je lepšie. Hovoríš zle, ale je kus na tom pravdu. Hej. Scanf na to použijeme. A budeme používať presne túto záležitosť. Ja poviem, že načítaj slovo. A on vyrieši presne tieto problémy za mňa. Čiže on načíta slovo, čo je vlastne, že postupnosť nejakých znakov medzi bielými znakmi alebo koncom, začiatkom a koncom súboru. Hej, a to je jedno, že či tam to píše jam a dá tam 7 medzier a 2 entery, hej, alebo tam bude, že permanentne, teda, že jedna medzera, proste on mi vráti slovo, ktoré načítal. Bez tých bielých znakov na začiatku a na konci. Tie bude preskakovať. No, to je paráda. Takže túto dákde, čiže vlastne ja potrebujem tento 55900 nahradiť nejakou premenou counter, ktorá na začiatku, to vlastne asi ešte tuto bude, že int counter sa rovná 0. A tuto potrebujem spraviť, že ten súbor, ktorý je tam otvorený, tak aha, vlastne toto tu môžem skopírovať. To je jaké mocné. Obľúbená metóda copy cudzie, či cudzie, ctrl C a CV, ctrl vlastné. No hej, áno. Tak percento je z buffer, toto tu neriešim, riešim iba toto. A otestujem, že či to je pravda, čiže printf, tá po zbehnutí tohto mocného kodu je counter, má hodnotu toto. Counter. A tuto ukončím, hej, to trápenie. Exit success. Fuj, to tak natvrdo ukončujem. Ten Valgrind tu teraz nepotrebujem. 55900. Dobre sme to vymysleli. A to vlastne aj na prvý šup. To je celkom dobré znamenie. Takže teraz to zmažem, bo ostatné už bude rátať teda, že s counterom zamakám, púšťam get words, hej, no. Čo? Jasné, a prečo treba kurzor na začiatku súboru? Mi úplne ušlo. No čo? Áno, tak. Lebo s tým súborom sa pracuje ako s textovým editorom, ktorom otvoríte nejaký textiak. Aj tam kurzor. A za každým, keď sa to slovo prečíta, tak ten kurzor sa nastaví za to slovo. A potom, keď volám z fscanf, preskočí biele znaky, prečítá slovo a nastaví sa za to slovo. A takým spôsobom, ja som pomocou toho fscanfu úspešne nastavil ten kurzor na koniec. A čo teraz? Posledne mu na začiatok. Ako? Ja som takým čarovným príkazom.
Daj aký čarovný príkaz, hej. A jak sa volá ten čarovný príkaz? Magic. No, tak jasné, F-seek, alebo teda, že ešte jednoduchšie, Remint. Lebo F-seek má tri parametre, neviem ich, z hlavy. Takže Remint urobí to, že pretočí to na začiatok, hej, alebo teda, že skočí, presunie ten kurzor na začiatok, make get words, je to tu. Paradička. Až na to, že čo som to tu chcel, aha, Valgrind, že je tam 920, 55 901 alokácií. Potrebujem to ešte nejakým spôsobom uvoľniť. Jak to uvoľním? Free. Takže na konci potrebujem, aha, vlastne to, hej, no, tu robím free words. Zamakám. Valgrind, púšťam. Nepomohlo. Stále je tu nejaký počet. Jasné. Znova potrebujem cez to všetko prejsť, lebo ja som teraz vlastne urobil iba toto. Takže toto všetko tu zostalo. To je ďalšie z takých tých neviditeľných chýb, hej, že vlastne ja som momentálne strátil, tam on píša takú tú hlášku, že totally lost. Toto je totálne strátené miesto v pamäti. Pretože nikde vo svojom programe už sa na to nikto neodkazuje. Ja som zmazal ten rozcestník, ktorý vedel, kde tie slova sú. Oni zostali v tej pamäti vysieť. A ďalší veľmi, veľmi neviditeľný problém, lebo vy keď toto spravíte raz, to je taký, že nevyspytateľný. Vy to spravíte raz možno, že dvakrát, možno to bude aplikácia, nejaký servis, ktorý bude bežať na pozadí a bude bežať týždne. A po roku sa to zrúbe. Hej? Ale niekomu sa to zrúbe po hodine. Lebo to bude robiť, že toľkokrát, že proste dojde pamäť, vyčerpá pamäť, jedenkrát mu ten malok vráti, že nul, a s tým nulom sa vám to niekde pri prvej príležitosti zrúbe. A vyslovene len kvôli tomu, že neuvoľníte tú pamäť správne. To je veľmi nebezpečná chyba. Je fakt neviditeľná. Lebo ona sa prejaví totálne náhodne. To je naozaj po tom, že keď čítate nejaké, že bugzily a podobne, že kde sa reportujú problémy, tak oni tam majú taký, že striktný postup, že ktorý treba dodržať, keď chcete reportovať nejakú chybu. To nie je študent, hej, že tam mi to nejde, hej. Tá deň, čo mám robiť, hej, to nejde. No a oni tam majú napísané, že napíš postup, pomocou ktorého dokážeš tú chybu zreportovať. Čiže čo všetko spravíš predtým, ako k tej chybe dojde a teraz to nastane. Lebo ja ako vývojár, keď k tomu sadnem, tak potrebujem, bo Jano, keď napíše, že tam mi to nejde, tak to mážem, ja neviem, čo ti nejde, hej. A teraz, keď napíše, že postup tuto klikni, toto tuná a teraz sleduj, lebo keď spravíš toto, tak sa to zrúbe, tak paráda. Mám odrazový mosti, viem sa zacieliť presne na túto záležitosť a tam to viem hľadiť. Lenže toto, to záleží od veľkosti pamäti, od toho množstva, ako často to teda uvoľňujete a tak ďalej, že to je veľmi náhodná chyba. No, takže ja potrebujem najprv zmazať tie slova, slovo po slove, a až potom môžem zmazať ten rozcestník. Čiže ako keby, že opačne, ako som ho vytváral. No a toto urobím vlastne tu rovno. Hej, čiže nebudem robiť cyklus navyše. Ešte vlastne aj týchto 55 900 tu viem nahradiť, že counter. Hej, a je to. Čiže zamakám, spustím. A Valgrind je spokojný. Čiže 0 bajtov je nakoniec, 0 errorov, 55904 alokácií, tam minus koľko? Minus asi 3 sú nejaké režijné, tí 55901 bolo môj. No, a toto ste už trošku videli, ten char hviezdička, to čo sme tu nám mali, keď ste mali v závku prácu s parametrami príkazového riadku. Tam ste sa s tým hrali spôsobom, že ten int arigace to bolo čo? Počet tých argumentov, čiže keď napíšem, že get words Jano Ferro, tak mi vráti, že 3. Hej? A ten char hviezdička, ktorý sa dá napísať vlastne že aj takýmto spôsobom, že to vlastne ako keby, že referencia na nejaké to pole referencií, hej? Tak vlastne bude o veľkosti 3 a viem, že na prvej pozícii alebo na indexe 0 sa bude nachádzať názov toho programu, čiže get words, a potom to bude Jano Ferro. Čiže Jano a Jožo, jedna od druhé. No. A to som vám púšťal minulý týždeň, čiže tu je to hotovo.